Koho myslíš? Ďura Baču. Aha. So psom nie. Takže sme ho videli bez psa. Bez psa. Náš tajný host je aj hrajúci na hudobný nástroj, keď sa doprevádzajúci spieva. Áno, vie hrať aj na hudobný nástroj. Vie hrať, áno, áno. Ale to moderovanie, to by nám hneď pomohlo. Momentálne je to moderovanie asi v tom rebríčku úplne dobre. Dobre. A má nejakú svoju vlastnú reláciu, podľa ktorej by sme ho spoznali? Je to na Jojke? Nie. Aha. Nie je to Šarkán? Šarkán je hlavne z Bratislavy. Tak aj Juro Bača je z Bratislavy. To je pravda, ináč potom som si uvedomil, že sa pýtam vlastne... Ale má také meno Bača, vieš, zo stredného Slovensku. Presne, Bača, to je také strednému Slovensku, vieš, ovce, veci. Viete, prečo ovce nosia zvončeky, nie? Neviete, prečo... My tam všetci v krojoch chodíme na strednú. Ja som si myslel, prečo ovce nosia zvončeky, aby nezaspali, lebo to je nuda, jak svinia. Pri tom pasení. Ide Fero. Ideme na ten vek, Michal? No, môžeme ísť na vek. Už vieme, že teda je veľmi pravidelne teraz ako moderátor. Takže na má pravidelný periodický. Ideme že sa opýtať otázku, že či má pod 40 rokov. Koho by si tam zatipoval? Niekoho, kto má pod 40. Nie, nie pod 40. Takže má náš host na 40. Má nad. A náš host je moderátorom nejakej relácie, ktorá v podstate sa vysiela pravidelne. Áno. Ani je Peter na Peter Marcin. Peter Marcin je dobrý tým. Toto je on. No. S družom Berka. Tak ty si ako vytrápil, no. Prosím, ja si myslím, že to bude šup. Ale Zdenka, vidíš, uhadla. No, výborne, inak Ružombero. Áno. Ja tak vidíš, toto je jediné, čo o tebe neviem, že si z Ružomberka. No, vidíš to, bo sme tam spolu neboli. No. Chodívaš do Ružomberka často? Chodívam do Ružomberka často. Čo tam mám tam ešte rodinu, mám tam aj mamu, aj otca, aj brata a aj svokru. Tak tam rád chodíš? Veľmi rád, hej, veľmi. Poďaj, keď ja som hovoril, Peter, o tých tvojich všetkých danostiach, tak som dal moderovanie na prvé miesto. Lebo teda objavuješ sa pravidelne v tom svojom programe a nie v ňom, alebo len v ňom. Ako to ty máš vnútorne osobne? Že je to tam herectvo, spievanie? To je u mňa je to všetko dokopy, lebo aj v tom programe, aj predtým v tých programoch to bolo všetko vždy naraz. Mm-hmm. Aj sa niečo hovorilo, aj sa niečo spievalo, aj sa hrala nejaká scénka, takže je to taký mix. Takže ty si to tak nakombinuješ, tak aby to celé fungovalo. Áno. A ty už si vydal vlastne aj nejakú platňu? Áno, veľmi dávno. Chystáš sa ešte na niečo Nie. Také? Ja som si vydal, to ma manželka do toho dokopala, teda, že veď furt vyspevuješ, tak vydaj nejaké CD, tak som si povedal, nemal som žiadnu ambíciu byť hviezda pop music, takže som vydal také prerobené slovenské najväčšie hity, no a malo to veľký úspech, to CDčko vtedy ešte, lebo... A to bolo kedy dávno? Na 40-ku, čiže to je asi tak 120 rokov dozadu. Aj, je to dosť. Počkaj, to vtedy si mal ešte kde pustiť CDčko? Veď to. Teraz si musíš takto pustiť. Áno, na zem. A bolo teda, keď už o tom hovoríme, že sa pochválil, tak bolo akože multiplatinové to CD. Až tak. No takto, no. No ale ja musím ešte o Zdenke niečo, lebo som rád, že ma uhádla, lebo ja som bol v inkognite, ale naozaj asi pred 80 rokmi, keď ešte Jožko Bednárik bol v porote, a ty si tam bola tiež. A pred 80 rokmi to, čo si povedal? To teda... Večne mladý, vieš. Minulý rok, keď ešte Jožko Bednárik bol v inkognite v porote. Dobre. A on ma teda úplne zblbol. Ja keď som odchádzal, tak Peťo, no super to bolo. A kto je ďalší? Hovorím, Jožko, proste meno som povedal nejakého herca, už si nepamätám, kto to bol. Díš to ty. Tak to ma zblbol úplne, že som mu to prezradil. Ježiš, ty si debil, ty si prvý, čo nám to prezradil. Preto sme ťa dali až na koniec, vieš, po tebe už... Po mne už, to, je, to už je jedno. Máš svoj program, ktorý už beží naozaj roky. 10. Ty si pamätáš, že kto tam vlastne ešte nebol? Bola, bol, nebol, nebol. Prečo nás nezavoláš? No. Nejdem sa o tom radšej to rozmazávať, radšej to nejdem rozmazávať. My prídeme radi. Lebo... Veško, už veľa... Vieš, koľkokrát ho už volali? Hej, ale samého. Samého, bez mňa. Ale my nerobíme manželskú poradňu. Vieš? Ale my áno. Ja som o tebe nepovedal, keď som im tak trošku nadhodil, že ešte by pokojne mohli pokračovať, čo všetko ty v tých danostiach vie. Jeden čas si bol scenárista, ešte aj režiroval si tie svoje obľúbené, ľuďmi veľmi obľúbené, Uragány a Twistery. A s Marianom tak ste spolu moderovali. Veľkú vec.
Volalo sa to? Mini talent show. My sme to robili spolu dlhé roky. Dlhé roky, no. Tak to čakám. Asi dva. Ty si bol Šašo. Ja som bol clown. Šašo. Šašo počmára. Ja tiež akurát som nemal ten nos, no. Peter, máš znalosti, že niekto z toho mini talentu dnes je veľký talent? Čo? Áno, áno, áno. Áno, Hegerové. Sima. A malé deti, ktoré boli vtedy hrajúce na akordeónoch a na husliach, dnes dojdú za mnou ako hráči vo filharmoniách a že pamätáte Sima? No, a že veľmi nie. No ja som tam mala s tou harmonikou, alebo ja som tam mala s tými huslami. Ty moderuješ tú svoju show dlho a dlho pravdepodobne ju ešte budeš robiť. A ty tam máš aj režiu? Áno. Robíš si to aj scenaristicky? Áno, ešte to s jedným kolegom. To stále funguje, aj si to strihaš? Áno. Výborne, kameru máš takisto. Kto ti pozýva hosti do tohoto programu? Robíš to takisto ty? Aj, mám, teda je na to produkcia. Keby si si mohol nadiktovať jednu veľkú, ale že veľkú, celosvetovú veľkú hviezdu, kto by to bol? Michal Hudák. Fakt? Ty čo robíš? Ti dať telefónne číslo, zavolaj mu. Z videnia sa poznáme, tak hádam. No, je to v pohode, on rád. Zober ma zo sebou. Môže aj Čekovského zobrať zo sebou. Už je to úplne iná debata. Nie, on sa musí priznať, že mi veľakrát prišla teda pozvánka do relácie k Petrovi a vždy to tak nejak bolo, že nejak to... Vždy bol tu, ale bavme sa o nejakej, že naozaj svetovej hviezdy. Počkaj, Vlado, jak, že naozaj? Však povedal, tak čo? No. Veď, ja mu pritakávam. Neruž mu to už, vieš. OK. Mišo Hudák už o niekoľko dní v programe Petra Marcina. Peter Marcin už končí u nás. Alebo potom Jack Nicholson, to je jedno vlastne. No, v podstate. No, tak, Peter Marcin je tajný host. V túto chvíľu už bol tajný host, pretože inkognito sa končí. Ďakujeme, Peťo, veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie divákom. Toto bolo dnešné inkognito. Ďakujeme za priazeň a budem rád, ak budeme pri obrazovkách takto spoločne aj o týždeň. Krásny večer. Chcem sa opýtať, Bože, mohol by som dnes vystúpovať v tomto tričku? Prečo je vždy všetko čierne? Lebo sú veci, ktoré sú aj biele. Lebo... A sú veci, ktoré zužujú. Pretože to je farba budúcnosti. Taká nám klope na dvere. Mám syna, ktorý má 7 rokov a nonstop sa hrám Roblox. Ja sa hrám s ním ten Roblox. Je to výborná hra. Hub je výborná. Aha, milujem tú hru. Čo hráš? Hub? A s kým? Sám so sebou. Ja som počul taký príbeh, ako chlapovi pestovateľovi melónov chodili v noci kradnúť melóny, tak tam dal takú cedulku, že jeden z nich je otrávený. A na druhý deň pribudla druhá cedulka. Dnes už dva.